Čaute, by som vám chcel povedať o včerajšom streame, bolo to hrozne dobré, vy ste boli hrozne dobrí tiež, hrali ste tu so mnou Rivals na mojom private teda, lebo každý, kto má frienda, tak je dobrý, každý, kto má odber, je dobrý, proste všetci ste dobrí, čiže by som vám za to chcel hrozne poďakovať, boli ste super komunita, taktiež ste im povedali, že si môžeme niekedy aj zahrať niečo iné ako Rivals. Ja som si tentokrát zostal iba pri Rivals, pretože mi to prišlo ako taká začiatočnícka alternatíva asi tak najlepšie. Čiže to. No a potom by som vás chcel poprosiť o like odber, pretože niekde v máji by sa mal vykúliť aj náš merch. Tak určite dávaj odber, pretože by sa to malo nejako od 1000 a dačo odberateľov. Takže určite tam spamujte toto tlačidlo, ja sa fakt na vás teším. Takže ste mi písali rady, že ako niečo robiť, ja si to všetko budem čítať, ja si to čítam všetko vždy. Takže sa nemusíte báť, že niekde neodpoviem na otázku alebo dačo. Ja budem vždy pri vás tuto, čokoľvek sa ma budete chcieť spýtať. No takže určite mi píšte dolu do komentu, že čo by som mal urobiť, či by som mal robiť viac videí alebo nejaké troll streamy ako prankol alebo tak. Čiže určite píšte dole a ja sa na vás teším na budúce, tak čus a bolo nás dokonca 30 ľudí.